Takže ako som avizoval pri recenzii CQC 7, miesto toho, aby som kupoval nejaký tuning na ňu, som radšej peniažky investoval do kúpy iného noža, je to Emerson Karambit. Krabička celkom štandardná, emersoniacka, až tak nezaujíma, ale nebola nejaká vizitka predajcu, ktorá ma až tak, tiež až tak moc nezaujíma. A emersoniacky leták s nejakými varovaniami, nejakým dotazníkom a krátkou históriou firmy Emerson. Tej som sa venoval pomerne dosť rozsiahlo vo videu k nožu CQC 7, čo je tento nôž. Môžeme si ho tu nechať. Samotný karambit. Prečo si niekto kúpi karambit? Lebo je to pekné. Karambit a hlavne aj v ponímaní firmy Emerson je braný hlavne ako útočná alebo teda obranná zbraň. Mnoho ľudí má zaradené takisto tieto nože, že sú to len nože s jedným jediným účelom. Ja si dovolím trošku protestovať, odmietnúť. Tento nôž je úplne v pohodičke použiteľný ako EDCčko. Nosil som ho pár dní. Samozrejme je tam určitý limit tou čepelou, že je zahnutá. Človek si s tým nič nenakrája na doske ani nejaké podobné veci, neodkrojí si s ním chlieb. Na druhej strane nejaké otváranie balíkov a tak podobne s ním ide úplne v pohode. Čiže by som to nevidel len ako bojový nôž. Treba si uvedomiť aj nejakú históriu toho noža, že vznikol vlastne z poľnohospodárskeho nástroja, ktorý sa používal bežne na poliach na Filipínach. A práve tá zahnutá čepel má veľmi veľkú silu pri rezaní a tá geometria toho rezu jednoducho napomáha tomu, aby to bol veľmi, veľmi efektívny rezný nástroj. V podstate aj u nás je kosák, ktorý je v podstate tiež veľmi podobne robený, alebo aj Mikov vyrába klasické záhradnícke nože. Myslím, že sú to žabky, ktoré majú tiež práve také obleto ostrie, keď nemajú taký ostrý ten hrot. Veľká výhoda práve pri Emersonovi je to, že má Wave, ktorý napomáha práve využiteľnosti toho noža pri tých taktických účeloch alebo obranných, pokiaľ to niekto chce. V podstate veľmi veľa firiem, ktoré teraz vyrábajú karambity, používa ten Wave, či už je to Fox alebo niekoľko iných značiek tiež robí karambity s tým Waveom. Ale vraťme sa teda k nožu, trošku si ho môžeme opísať. Čepel ocel 154 cm, čo je vlastne emersoniacký štandard, ale bola čiernená. Ja som ho kúpil z druhej ruky s takou trošku dodziganou fazetou, tak som ho očiernil. Ešte by to chcelo trochu poleštiť, ale mne sa to celkom dosť páči vlastne. Takýto ten look toho noža. Takto nejako, nech to pekne vidieť. Chcelo by to trošku dotiahnuť, zjednotiť tam tú povrchovku, ale myslím si, že to je znesiteľné. Z druhej strany plochý výbrus, k tomu sa ešte dostanem. Nôž je štandardne od Emersona urozprávaný. Emerson Karambit Made in USA, rok 2011. Wave feature, číslo patentu a sériové číslo noža. To sa mi vždy veľmi páčilo na tých Emersonoch, že to pôsobí takým luxusnejším dojmom. Ocel je 154 cm, ako som spomínal. Ručka klasika G10 titánové linery. Je odvrtávaná, mám pocit, že to má hlavne taký účel, aby sa s tým nožom dalo hrať. Možno to trošku odzoomujeme, aby sa dal nejakým spôsobom otáčať a manipulovať už pri tých jednotlivých technikách obranných, útočných, nazvite si to ako chcete. Klips prehoditeľný, ale len v polohe tip up, čo je samozrejme logické, pretože inak by absolútne nevyužíval funkciu Wave. Ja mám klip na opačnej strane, ako ho dodáva výrobca. Príde mi to také lepšie, keď je ten nož takto vo vrecku a človek ho vyťahne a má ho v tejto polohe použiteľný. Nož som nosil v prednom vrecku, v takomto malom vrecku na rifle, v ktorom sa mi perfektne inak nosil aj bez klipu, ale teraz som ho namontoval.
Ručky sú z G10, takej štandardne drsnejšej, ale ona sa ošúcha. Titánové linery. Musím podotknúť, že tu bol trošku problém. Tým, že ten nož bol používaný, tak mal tendenciu sa po otvorení hlavne, po takom akčnom z vrecka, zasekávať a trošku ťažšie sa odisťoval. Čo sa vyriešilo karbidizáciou toho titánu v tom mieste liner locku. Čiže je to tam teraz veľmi odolné, vôbec sa to nezasekáva a pritom ten liner drží naozaj solidne, nejdem po ničom búchať, ale drží. Klipsík, štandardný emersoňácky, trošku ošúchaný. Myslím, že o tom netreba nejak moc hovoriť. Čo je taká zaujímavosť, je tento barrel spacer, ktorý tu je. Toto je model z roku 2011, tie novšie myslím od roku 2012. Oni to niekoľko rokov menili a prechádzali z týchto G10-kových spacerov na tieto barelíky. V zásade to asi znamená toľko, že tie novšie verzie nemajú tie šrobky rozmiestnené takto, ale majú tu asi 3 a jedna je umiestnená túto v tom prstenci na prst. Čo si myslím, že je škoda, pretože celý ten prstenec tak shrubol a musím povedať, že tie novšie modely sa mi nepáčia. Až tak ako tento práve, tu mi to príde také proporčne lepšie k tomu nožu jednoducho, keď vidím ten obrys toho noža. Príde mi to krajšie jednoducho. Samozrejme to nemá nejaký zásadný rozdiel alebo vplyv na funkciu. Čo musím vyzdvihnúť ešte je naozaj masívny stredový čap, ktorý je veľmi dobrý. A neviem, čo ešte k tomu môžu dodať. Otváranie aj švihom, ako je tiež u Emersonu zvykom, hlavne kvôli tomu, aby bol rýchlo použiteľný. Ako som vravel, použitie ako EDC-čka úplne v pohode. Ja mám s týmto nožom takú zvláštnu skúsenosť, že som ho použil práve v takej núdzovej akcii alebo v núdzovej situácii. Nejednalo sa o sebaobranu, o nič také, ale potreboval som odrezať nejaký kus textilu človeka, ktorý bol zranený, ak to tak môžem povedať. A kto zažil nejakú takú situáciu, tak vie, že tam nie je moc času na nejaké riešenie nejakých ďalších vecí, drobností. A vtedy mi ten karambit naozaj moc pomohol. Za desatinu sekundy otvorený v rukách a už som rezal a práve mi pomohlo to, že tam je tento tvar tej čepele jednoducho, že som nemohol dotyčného bodnúť alebo nejakým spôsobom zraniť, ale len som šiel. A to je taká moja menej príjemná skúsenosť s týmto nožom, ale zvládol to a musím povedať, že veľmi dobre. Je ostrý, čo si myslím, že úplne bez problémov. Ešte by som spomenul ergonómiu, samozrejme tento otvor je buď na malíček v tomto štandardnom postavení, alebo na ukazovák v tomto reverznom úchope, takom typickom pre karambit. Tu je viac možností, že buď tam má človek tento druhý článok ukazováku, alebo ten úplne krajný. Mne to najviac vyhovuje niekde na tomto, respektíve niekde bližšie ku tomu kĺbu. Naozaj bezpečný, pevný úchop, ani pri práci nehrozí nejak, že by ten nož vypadol práve vďaka tomu. Dá sa s ním trošku jemne flipovať, ale nie tak dobré ako s motýlikom, len tak okrajovo. A ešte poskytuje aj takýto úchop, taký už mierne zvieravý, ale paradoxne sa mne aj takto dobre drží ten nož. Tak mi to príjemne zviera tú ruku. Ešte aby som sa vrátil, keď som vravel použitie ako EDC, dosť užívateľov malo dotazy aj po tejto recenzii, že ako režú tieto dlátové výbrusy a niektorí ľudia majú názor, že to nereže vôbec. Ja s tým moc nesúhlasím a pripravil som si vlastne taký malinký testíček, že na čo sú úplne ideálne takéto dlátové výbrusíky. Mám takúto mrkvičku. Snáď to nejako aj zaostrím. A môžeme si ukázať, ako sa lúpe mrkva s takýmto klasickým V výbrusom. Tak to lepšie.
Ono, problém s lúpaním ovocia a zeleniny je, že človek nechce ísť moc do hĺbky, aby jednoducho neodobral moc, ale zároveň treba dať tú šupu dole. A ten nôž je ostrý, ale tak to nejde, ako by som si predstavoval. Hlavne toto je môj problém, že sa to zasekne, potom to môžem vylomiť. Vy ste nepovedali, že som ja úplne čaptavý, mám tu ešte druhý nôž, ktorý je pomerne dosť ostrý ako žiletka, ale tiež len tak opatrne sa s ním dá čistiť. Ale čo som chcel ukázať, s čím je to fantázia, práve s tým dlátom, pretože to sa tam vôbec nezahryzuje a dá sa to čistiť úplne perfektne. A teraz už viete všetci, čo budem mať dneska na obed. Ale treba mi schudnúť nejaké kilko, takže prečo nie? Úplne rýchlo nakrájané, podľa mňa. Perfektne očistené. Toľko nejaký veľmi jednoduchý krajací test. Naozaj len na nejakú ilustráciu toho, že ten nôž skutočne reže a že na niektoré činnosti je aj ten dlátový výbrus naozaj dobrý. To je odo mňa asi všetko. Ďakujem. Ahojte.